Tlak, získaj! Áno. Áno, Matúš, dobre zabezpečenie, dobre, treba ísť za ňou. Nehaj Alexovi, poď, ty poď vyššie, poď Alex, hádžeš, poď. Záložiť si, urobte si Miky, netlač sa sem zbytočne, pozri celý strede von. Rozdiel si to, Nazar už sa neleb hore. Ostaň, odskoč si Matúš, poď. Pomocná, a už ďalej voľný, Kristo, hraj. Hraj, poď. Kontroluj, zase máme aut, Alexko hádžeš, poď, zás mu rob dole hĺbku, poď. Polúka. Dobre, Jimmy, zbehni si, ty zbehni a potom Jimmy, ty chod na stred, ty chod hore. Urobte variabilný nejaký pohyb, poď, Slamli, poď. Či dneska od teba všetko, ale ja to neviem hádať. Vy sa priznajte, chlapci. Hoďu, daj! Poď, Jimmy, poď vyššie, poď. Jimmy, vyššie poď, potom proti lopte, poď. Vyčítateľný, poď, ponúka, od lopty k lopte. Poď ono, vidíš to, Alex. Stoď. Dobrá, Nazar, a zase, poď, prírávka, skôr. Adam! Super, to je ono. Takto sa ne. No nedarí sa, ale čím to je? Dneska vás išiel spať, ak sa zvyknutlo, alebo čo? To má také nešťastné pomalé riešenie. Nehovorím, že neboli dobré, mali sa to riešiť rýchlejšie, niektoré veci a niektoré veci trošku inak. Dobre, že ty tam máš taký stávaný hráčov, ak majú tam tú 8 minút počet, alebo takú dojšľu, tak stávaný hráčov. A to potom je to jednoducho a inak. Nie hamba, to je to kopnú dvore. Ja určite pomínam, nikto dali, že sa tam nadviazali na dávali úvozov, tak ale sa robí. Tak to treba. Ale neviem, či tam bolo, že na mňa bolo na mňa. Ešte, Nikolás, ešte! Tlak, Adam! Nikolás, padni viacej. A stlač to. Ešte, Adam! Dobrá, Karol, dobrá! Čistý bol. Kde si bol v pondelok, Bobo? Daj! Hraj! Hraj, poď!
otvor, poď! Jimmy, poď! David, neustupuj! Hraj samo! Poď! Poď, postav, poď vyššie, poď! Dobre, Nazar, poď! Nazar je! Kľudne dať Nazarom, poď, hrajme, poď! Hraj, poď! Rozprávaj, poď, línia. Nebuďte dvaja dole a jeden hore alebo naopak. Jak sa chce zabezpečiť? Nebol offside, hraj. Kiril, rozprávajte, línia. Nikita, pridávaj skôr. Ideš do hráča. A sám! Zrýchli! Poď, ponuka, behám! Poďme! Je to ako tréning, poďme, pumpujem! Doma! Poď vyššie, poď! Do lopty, poď! Prečo je sám? Tvoj, Alex, tvoj! Jalty, poď! Vidíš, urobíš tlak, urobí aj on chybu, poď! Nábeh! Nikolas. Poď, ťukaj, poď. Matúš, vyššie, Matúš. Dobrá, Nazar, dobrá, poď, poposúvaj, poď. Dobrá, Ďuro, a už hľadaj voľný priestor, ďalší dvaja, poďme, Miki. Ponuka. Samo! Sám! Jeden! Nikolás, lepšie! Matúš, vystup! Od nohy, Samo, od nohy! Alexko, ja si tu nemohol prebrať. Maxo, do ponuky, Maxo! Kde si? Poď, presúvaj sa viac na stred, poď, kopíruj tú loptu, aby aj dozadu, aj na stred, poď. Isko, bližšie. Vyššie, vytlač to hore, poď, Matúš, poď! Áno, Samo!
Samo, dobre, to je ono, dobre. Odpojiš sa sám kod teba, tak hađu červeni, poď. Dobre, dobrý súboj, dobre, poď, dotlač to, poď. Nikita, pravi Wimbek, poďme. Samo červeni. 10 minút máš hráč, dobre, závaj sa. Naberaj si hráčo, poďme, vyšší, menší. Juro 16, Živit Polka. Komu na pomoc? Vytla stole, poď! Vytla stole! Dominik, kde si Dominik? Dopon to, poď! Každý hráča, Poldarius! Výborne, Karčík, kľud. Dobrá, Karol. Áno, Samo! Daj, chytol sa. Rozcúkaj, chlapci skôr, dávate špechy do súbojov. Jaro, odovzdaj a pokračuj. Maxo, hore hraj! Áno, Jaro. Vyššie. Musíš, Darius. Ktorý môžete hrať v strede? Tak poď. Áno.
Ondro, pretočme to, Ondro! Zase cez tú jednu stranu iba! Dobre, chalani, sme, poď. Najvyššie prerušenie, keď vám kto vysvetľuje, najvyššie prerušenie pôjdete, hej. Keď si naraz traja, dobre, prerušujú ruch, dobre. Dobre, dobrý. Nikita sa stiahne do svojej zálohy a díva Lukáčiky. Darius, kde si Darius? Ty máš na starosti díva Lukáčiky, dobre. Adam, ty má na starosti Nikyho, ty zálohy, do zálohy. Sám! Díva Lukáčika, ale chodí na Lindbeka a Nikita pôjde do dobre. Samo takáč, skorej od nohy udávaj. Tam to bolo o tom, že keď je lopta vynášam brankárovi, tak aby Sám si a pracuj sám. keď je lopta u supera, tak vtedy bude vyššie vy. Keď dajme to, ako keby dvaja vyššie, ale tam keď sa budete rokovať, tak budeš až Dominik, vystup. hore a tak ďalej. Dobre, aby ste neboli nejaké Ešte tlak, Samo! si si to tam vedeli dať do odnávačky, dokonca sa prihral, dobre, a tak ďalej. Dobre, Jimmymu a Peťovi asi dnes poďme dávať na tých vyšších záďakov doberu, to je hlúkosť. S nimi hráte cez pomoc. Poďte do obrany. Dobre, a čo sa týka teba, Niky, dobre, tak pôjdeš na toho, nebudete lepšie hrať na na tom ľavom strednom, dobre, jo, dobre, jo, Matúš, zasi ďaleko si! a to, Všetci ste ďaleko! môže sa poposúvať na tú, kde napravo, na to je dole, dobre, jo, keď je prúšená hra na liste, hej. Ale jazda, no jazda, rozumieme, než tam niekto prikazuje takto podnúť Juro, Niky a samo sa tam možno zvládnuť. Dobre, tam musíte makať, tam musí byť súčin, všetci naraz. Dobre, ale robiť si ten svoj priestor, tú svoju prácu. Dobre, neriadať sa jeden na druhého, že sa budete grupovať, každý od seba. Defenzíva, tak budete ďalej bližšie k sebe, ale nie úplne k sebe, ale tak, aby ste jeden druhého zabezpečovali. Jeden do sebe a dvaja zabezpečovali. Aby sa vám na to odrazilo všetko. Bližšie a bližšie. Dominik, poď. Poď. Maťo Kubačka, kde si, Maťo? Dovol si, Adam! Juriho a Fiada, keď si dobre. Dobre, Nikitovi rozpili závody. Dobre, dáme čauky. Poď vyššie, poď, Kiril! Pumpujem! A berte to ako prípravu, vybehajte sa. Dobre, nepozeraj na vysoko, vybehajte sa. Dobre, prípravu, vybehajte sa. Dobre. Matúš! Dobre, aby sme mali nabehané, aby sme mali zvládať, bojovať, behať a tak ďalej. Dobre? Jo? Rozcukaj! To je ono, poď! Dobrá, poď, ukludni, poď! Dobrá myšlenka, poď! Dáme Niky dole, Juro dole, Nazar dole, ticho, poď pod neho, Miko. Predizuj, chodí. Dovo. Dobre, Markus, poď na svoje, dobre, Kiril, poď. Začnite behať! Dobre, vyskúšajte dať na toho Lindbeka pravého, dobre? Alebo do... Nevyleď, počkaj si, áno,
Posúvaj, Kirill, poď, poď. Sám choď! Dovol si! Áno! Adam! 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 Samo presnejšie! Dobrá. Sámko. Tam nedávajte im do súboja, do behu. Dajte si cez nich, cez pomôcku, spätná. Samotakáč! Defenzívneho! Hej, tak si dáva potom. Alebo natiahni teraz nimi. Čo? Hej. Rýchlejšie hraj! Čisto. Pomocná, ponuka! Daj ešte ne. Dobrá, Alex, poď, 1 na 1, dovol si, poď! Dobre. Poď, Jimmy, poď! Dobre. Poď k sebe. Nazar, zakníš mu lepšie, keď ťa nepočú. Poď, Jimmy, otoč, poď. Hraj, poď, Nazar, bližšie k Jimmymu, poďme, presúvaj. Poď, vypupuj, poď ešte, poď. Dobrá robota, Jimmy, poďme. Výborne, raz, dva. Strieľajú! Otvor. Juri, šírka. Daj si cez Kirila, to je ono. Dobre, Jimmy, dobre. Poď. Sám. Dobrá, nám musíš otočiť. Bude Miki je voľný, poď, to je ono. Alebo Domčo, ale skôr by som Miki hľadal. Istý čelo. No dobre, dostávaj sa, do ťažkých situácií. Dobre, poď. Dobrá, Dominik. Poďte mu do ponuky, Adamko, poď. Neboj sa, silovo-volové vlastnosti. Áno! Čau, ešte raz, díky, s kým som si nepodal ruku. Dobrá hra.
Ja budem mať